V mestskej športovej hale sa pravidelne začiatkom roka koná halový turnaj starých pánov o pohár primátora mesta Myjava. Aktuálneho ročníka, ktorý mal prívlastok medzinárodný, sa zúčastnilo 8 mužstiev rozdelených do dvoch skupín. V prvej sa stretli týmy Starej Turej, Bratislavy, Veľkých Kostolian a zastúpenie tu malo mužstvo z Nemecka. My pochádzame z Desov, tu je to pri Lipsku. No a minulý rok sme chceli tiež prísť na turnaj, na tento halový turnaj, ale sa nám to bohužiaľ nepodarilo. Pred 8 rokmi sme tu boli už raz, tak chalanom sa to páčilo, takže že sa pýtali, že či nebude zase ďalej tento rok turnaj, tak som to prihlásil. Prostredkoval to Tono Matušica. Libor Koníček, s nimi som tak väčšinu v kontakte, ako poviem telefonicky, tak cesty sme sa dostali ako tu na tento turnaj. Veľmi dobre to tu je organizované, príjemné, chalani všetci, aj mužstva sú korektní voči sebe. Perfektné, akože. Tak pochádzam z Myjavy, tak preto som to tu aj akože zorganizoval pre nás, tento futbalový zájazd pre nás. Do Nemecka som sa dostal pred, koľko to je, už 19 rokov. Mal som 24, odišiel som z Myjavy z futbalu a dostal som sa tam akože cez futbal. Hrával som aj s Rastislavom Hodolom z Myjavy, sme hrávali spolu, aj s Jankom Dugom, čo tu hráva, ako aj Vlado Kročian. A prakticky som tam ostal a som tam oženený, deti tam mám, rodinu. Prvá liga na Slovensku má úroveň Nemecku, možno tretia liga je to. Čím to je? No, financie sú to v prvom rade, v druhom rade kvalita, tá úroveň, tí ľudia chodia na fotbal, je veľký počet divákov chodí na fotbal, takže je to preci zaujímavejšie aj viacej zábavy tam je. Druhú skupinu tvorili mužstva Skalice, Veľkej Beluše, Vrboviec a domáci FK Turani. Hrací systém bol ako po uplynulé roky každý s každým 1x20 minút so 4 hráčmi plus brankárom. O konečnom poradí v skupinách rozhodovali najskôr body, potom vzájomné zápasy, lepšie skóre a posledným kritériom bol počet strelených gólov. Do finále postúpili domáci Turani, ktorí postupne zdolali Skalicu 4-0, Belušu 3-1, Vrbovce 2-1 a v semifinále Veľké Kostolany 4-0. Druhým finalistom bol FK Bratislava, ktorý taktiež nenašiel premožiteľa. V nervóznom finále nedokázali domáci ani raz skórovať, podľahli Bratislave hladko 0-4 a tým sa Bratislavčania stali celkovým víťazom turnaja. Povedali sme si, že to musíme hrať ináč, ako v semifinále. Nemôžeme hrať hore-dole, rýchlo-rýchlo, potrebujeme si počkať a rozhodnúť v tú pravú chvíľu. V čom sme boli lepší? Fakt neviem povedať. Povedal by som, že bol vyrovnaný zápas, len sme dali 4 góly. My sme veľmi radi, že nás pozvali. Prídeme aj na budúce, keď nás pozvú. Bývalí hráči sa stretnú, zahrajú si, porozprávajú sa, hej. Sem tam sa aj pohádajú. Sme radi, že sme to vyhrali. Za najlepšieho strelca bol s 11 gólmi vyhlásený George Alakaj z Bratislavy a najlepším brankárom sa stal Gabriel Lančarič z FK Turani.